Ahojte, dnes si urobíme jarnú výzdobu. Použijeme na to jarné kvietky, hyacinty, prírodný materiál a na vylepšenie takéhoto črepníka alebo misky použijeme takúto reťaz so slami. Kúpila som ju v ľudovke, je síce vianočná, ale keď vytiahneme odtiaľ anielikov, tak vlastne môžeme mať tieto kvetinky, môžeme použiť kedykoľvek slamenné. Takže si to pekne povyťahujeme, anielikov si odložíme do nejakej vianočnej výzdoby a môžeme si kvetinač prizdobiť na taký jarný motív. Takto. Úplne jednoducho si to poprilepujeme. Toto je kvetinač z umelej hmoty. Je síce troška taký ladený do prírodná, že nie je čierny alebo farebný, ale je taká zemitá tá farba, odtieň. Ale predsa len je to krajšie, keď sa tam dajú tie slamenné ozdôbky alebo hociaké. Podľa toho, čo máme doma. Misku sme si oblepili týmito slamenými ozdôbkami a môžeme pokračovať ďalej. Takže teraz odpilila som si takýto konárik z brezy. Vložím ho do sačku, pretože to budem obsypávať hlinou. Takže aby nám zbytočne nehnil tento konár, tak si to takto pekne obalíme do igelitu. Tlačíme. No a teraz si tam môžeme zasadiť hyacinty. Dáme si tam mach. No
Hmach je taký vďačný prírodný materiál, ktorým sa zakryjú všetky nedostatky. Takto. A vyzerá to tak pekne, tak prírodne. No okolo tejto sviečky, tohto pníka, si môžeme urobiť mašličku z kúska takéto látky, taký šifónik alebo organza. Si to naskladáme, previažeme. Takto máme takúto mašličku. Uviažeme si to okolo sviečky. Môžeme si podobnú dať aj na druhú stranu. Môžeme použiť aj takéto srdiečko. Takže môže to byť aj taká jarná, ale aj taká valentínska výzdoba. No a môžeme použiť aj takéto vetvičky, ktoré si tu pozapichujeme. Ešte stále zima, takže môžeme použiť aj vetvičky z ihličnanov. Vôbec to nevadí. Som si natrhala aj vetvičky zo zlatého dažďa. Vlastne keď bude tá zemina pod tým machom vlhká, tak nám zakvitnú aj tieto vetvičky zlatého dažďa. Ešte si to môžeme prizdobiť aj šiškami. Tie máme na drvotiku, takže si ich môžeme tam zapichnúť, nemusíme ich lepiť. Pridávame takéto mašličky, ktoré sme si vyrobili. Ešte ukážem tú mašličku, ako sa robí. Jedna chyba. Takže takto len pekne si to naskladáme takto podľa toho, akú veľkú kvietinku chceme. Previažeme v strede.
Takže vlastne dekorácia je hotová. Za niekoľko dní nám pekne vykvitnú hyacinty. Bude to také krásne, voňavé. No a takúto sviečku z brezového pníka si ešte prizdobíme kahančekom, ktorý môžeme obaliť machom. Motáme to drvotikom, aby nám to trošku držalo. Toto len stočíme. Aby nebolo to sklo až tak vidieť, dáme tam kahanec. Troška si to tak utlačíme. Jarná valentínska výzdoba je hotová, takže môžeme navštevu ponúknuť nejakým dobrým valentínskym občerstvením.